Perko, heavy vývojár, programátor, pedagóg na dvoch univerzitách, ktorý má na starosti na to. Aha, nie, dve univerzity, jedno je vysoká škola. Vysoká škola, aký rozdiel v tom? To... No, ale čítaj si základ. V prípade je veľmi skúsený človek, ktorý robí hry a učí ľudí robiť hry a teda priniesol nám svojich študentov dnes, ktorí nám na začiatok odprezentujú v kratučných prezentáciách svoje študentské projekty. Díky. Čaute. Díky vám za intro. Ja len, že teda toto je predmet, ktorý sa koná už to je možno 11 rokov, takže už pomerne dlho učím nejakú tvorbu hier v Unity. Začalo to s programátormi, najprv na Matfize, potom to prešlo na Fitku, teraz dokonca aj na VŠMU. Dobre, je to teda predmet, ktorý sa konal v zimnom semestri. Bol to teda predmet primárne pre informatikov, ktorý sa deje od septembra do decembra. Sú tam 100 minút prednáška týždenne, 100 minút cvičenie týždenne. S cvičeniami nerobím teda ten predmet sám, mi pomáhal Tibor, ktorý študuje doktorantské štúdium na Fitke. A bez neho by som to nezvládol. Čiže tam sme mali teda momentálne tento rok asi 43 študentov, celkovo ten predmet absolvoval už asi 250 študentov. A niektorí tu samozrejme sedia v tejto miestnosti, aj takí, čo absolvovali pár rokov dozadu. Dobre, tento rok pribudla teda novinka, a to, že sa títo študenti prepojili aj so študentami herného dizajnu z VŠMU, ináč povedané, že oni mali predmet interdisciplinárny projekt 3 a súčasťou neho bolo, že ja som ich zobral som teda týchto viac umelecky založených ľudí, zobral som tých viac technicky založených ľudí, povedal som im, že tak a tu teraz budete pravidelne, neúplne každý týždeň, ale že vytvorte hru. A ako to dopadlo, uvidíte dnes. Vzniklo teda tento rok 18 projektov, je aj showcase na web stránke predmetu, kde si môžete všetky pozrieť, sú tam teda videá, mali by byť komentované, hrané samotnými autormi a niektoré myslím si, že sú aj na iči, že sa dajú stiahnuť. Čiže 18, uvidíte dnes 3, my vždy vyberáme na konci predmetu, keď teda sú hotové tieto hry, tak vyberáme zo pár takých, že čo sú pekné, prezentovateľné, aby študenti prišli prezentovať a budú teda traja, alebo tri projekty sa dnes prezentovať. Dobre, hodnotenie. Študenti sú hodnotení primárne podľa projektu, čiže píšu nejaký game design dokument, robia prezentáciu nápadu a na záver odovzdávajú prototyp a gameplay video. Chudáci na Fitke dokonca musia robiť aj klikací test. Prečo? Nepýtajte sa. Dobre, obsah prednášky. Sú tam nejaké základy game designu, približne 2-3 prednášky sú aj o tom, že ako teda, čo by v game designe malo byť, ako ten game design vyzerá, ako napísať nejaký game design dokument. A potom sa prechádza do základov Unity, matematika pre 3D hry, physical engine a tak ďalej. A je ten predmet od začiatku, pred 10 rokmi, keď sa rozbiehal, tak som ho stával tak, aby to bolo, že približne polka prednášky je vždy nejaké všeobecné intro a približne polka prednášky je konkrétne ukazovanie v Unity. V septembri sa ukázalo, že to bol veľmi dobrý nápad, lebo niekedy akože možno chcete switchnúť engine, hlavne keď to je Unity. No, dobre, v rámci cvičení sa teda k tomu robia nejaké praktické cvičenia, čiže aj že programujú sa nejaké minihry, píšu sa GDDčka a tak ďalej. Súčasťou toho bývajú aj invited speakery, ktorí teda dávajú talky v rámci cvičení. Sú to vždy ľudia z praxe na rôzne témy. Ja sa snažím to práve doplniť aj neprogramátorskými vecami, keďže to bolo primárne pre programátorov, aby ľudia pochopili, že halo, keď ste piati programátori, tak akože nespravíte nejakú úžasnú hru, hej? Treba k tomu aj niečo viac. A ak máte záujem vy z praxe o nejaký talk, povedať študentom, že aké to je prísť do herného biznisu a ako sa tam uchytiť, tak ozvite sa. A budem samozrejme tu dnes aj potom na pive. Dobre, takže dnešné prezentácie je niekoľko študentov, ktorí prídu odprezentovať. Má byť približne dvojminútová ukážka gameplayu. Tým, že jeden študent si zlomil nohu a nemohol tu byť, tak jeho prezentáciu menej, čiže aspoň ostatní študenti majú viac času. Takže nemusíte sa ponáhľať s prezentáciami. Hej. Študenti by tu teda mali mať ready prototypy, čiže potom, keď skončia prezentácie, tak odsledujte si, že ktorý študent robil čo. Samozrejme, že sú to aj tímové projekty. A choďte si ich zahrať a dajte im feedback, lebo to je dôležitá vec, často v tom predmete je to, že sú radi, že zbúchajú tú hru a nejako funguje a často nezostane času, že dať to niekomu, kto o tom absolútne nič netuší, zahrať, aby ten niekto povedal, že fúha, ale akože ovláda sa to katastrofálne.
A, takže to je dôležitá vec pre túto vás vývojárov skúsených, dajte im feedback a pre študentov poďte prezentovať. Kľudne, ja neviem, Travelmania, ja to som videl, poďte prvý. Musím sadnúť, či? Asi si musíš sadnúť, aby ťa bolo vidno. Počkaj. By mu nebolo vidno, či? Tu je kamera. Aha, okay. Musím pozerať do kamery? Nie. Ale drž si mikrofón. Okay. Alebo ak budeš viac ruch potrebovať, ti môžem držať. Mám dve iba. Ahoj. Čaute, ja sa volám Andri a chcem vám prezentovať našu hru, ktoré sme robili v rámci tohto predmetu, čo teraz Mišo spomenal. Tak sa volá takto, že ako vidíte, Travelmania Fridge Rush. A vyvieli sme teda 5 ľudia do kopy. 4 z nás sú fitkári. V podstate my sme nikdy nemali nejaké veľké skúsenosti, žiadne skúsenosti z Unity a Game Devom ako takým. A ešte nám pomáhal Vojtech, ktorý je vlastne z BŠMU. Zastrešoval teda hlavne ten art a ten koncept tej hry sme nejako spoločne teda vyvíjali, vymýšľali a podobne. A o čom vlastne táto je hra? Tak je to vlastne nejak travel hra. A ide o to, že vy si musíte robiť rozumné rozhodnutia o tom, či chcete v nejakej krajine kupovať magnetku alebo mať šancu vyhrať nejaké peniaze, ktoré samozrejme potom použiť na kupovanie tých magnetiek. Tie peniaze môžete dostávať buď z nejakých randomných eventov, ktoré sú konfigurovateľné a dávali sme tam nejaké také viac vtipnejšie tie eventy. A samozrejme teda tá cieľ tej celej hry, to teda predbehnúť svoju hru, čo je také klasické rodinné, a kúpiť všetky tie magnetky, aby na vás rodičia teda boli nejak hrdí. A ešte máme tam takú game mechaniku ako itemy, a to dostávate z našich minigames, čo potom vám ukážem, ale tie itemy sa používajú na to, aby ste získali nejaký benefit alebo uškodil tie svoje segre. Dobre. Nefungovala mi tu gifka, tak som dal tu YouTube video a neviem, čo pôjde. Máte aj hudbičku. A vlastne takto to nejako vyzerá. Máme ten nejaký dice roll nahradený tými hodinkami, čo nám prišlo také zaujímavé a vtipné. A tak vyzerá nejaký ten jeden turn. Ako sa prebíjame ďalšie slovy? Klikni mimo. Lopek mimo videa. Dobre. To je ukážka toho spomenaného eventu, ktorý vyberá Shiba. A on je v podstate nejak probability based, čiže na základe nejaké pravdepodobnosti vy získate nejaké odmeny, respektíve vám strhnú sa tie peniažky, čo vidíte tam hore. Čiže aj keď robíte nejaké rozumné rozhodnutie, tak vždy existuje tam tá šanca, že vám to nevíde, lebo je to na základe tej nejakej pravdepodobnosti. Dobre, ešte raz. A tu sú tak spomenané minihry. Dokopy sme ich mali 4, tak aby sme to rozdielili medzi každého vývojára. Tu máte minihru, ktorá v podstate je zapamätať si tie nejaké mena. A to mi celkom vyšlo, keď som odpátačal. No, až tak. Dobre, tak vyhral som a môžete vidieť tam v tom ľavom paneliku som dostal nejaký item. Ďalšia hra je o tom, že vy ste cestovali do nejaké krajiny a chcete sa napápať, ale chcete sa aj zdravo napápať, tak musíte si chytať nejaké zdravé jedla. Teraz som chytil nejakú klobásu, čo to bolo, a to nebolo zdravé. Dobre, toto je ďalšia hra, že vás zastavili na kontrole a vy musíte si zbaliť Tatraňák naspäť do svojho suitcase-u a spraviť to rýchlo, lebo ľudia čakajú.
Dobre, hral tu. Toto mi až tak nešlo. Tak niekde dostanem tú frustráciu a to vypnem a pôjde ďalšia hra. No. A teraz asi. Dobre. To fujaro som ani neskúšal tam dať. Dobre, a teda posledná mini hra, ktorá mi až tak nešla. V podstate je, že musíte rýchlo spraviť ten shopping. Tak ja som takýto šikovný, že som iba jednu vec kúpil. A teraz bude krátky showcase, že použitia tých itemov. Teraz som mal plane ticket home, že sa vrátim na Slovensko. A som je otvoril chladnička. Teraz som sa vymenil so svojou segrou. Mám taxík. Som jej chcel nejako destroynúť item, nemala žiadny. A teraz mám ešte taxík. A to môžem nejak do susednej krajiny procestovať. Dobre. Ešte raz. Dobre. A cieľ hry, ako som už spomenal, že nazbierať všetky tie magnetky. Môžete si akoby vyrolovať tú segrinu chladničku a tú svoju chladničku a vždy si pozrieť, že čo tam vlastne máte. A keď nazbierate tie všetky magnetky, tak vyhráte. Keď vaša sestra nazbiera tie všetky magnetky, tak prehráte. Dobre, tak general info, sme to vyvíjali ako nejakú tak casual hru pre tých ľudí, čo majú radi cestovať, alebo tak proste si nechcú nejako oddychnúť. Tie core mechaniky už som povedal, sa volala to s myškou, kameru ste tiež videli. Ten art style sme si zvolili pixel art, čo sa nám veľmi páčilo. Je tá hudba, tak tam dobre sa hodila. A tie postavičky, že vy a vaša AI segra. A keď chcete to zahrať, tak my to máme zavesené na itch. A neskúšajte to z mobilu, please. A môžete si to zahrať. A keď máte nejaké otázky, tak rád odpoviem. Ďakujem pekne. Super, díky. A poďme ďalej. Plane delivery. Nie, Marian? No. Tam si. Poď. Ahojte, moje meno je Marian Fica. Som študentom na Univerzite Komenského na fakulte matematiky, fyziky a informatiky. A v rámci predmetu tvorba a design hier som vlastne pracoval na tejto hre, ktorá sa volá Plane Delivery. Pracoval som na nej sám a je to taká 3D hra, ktorá má zatiaľ len jednu úroveň, ale bola postavená, že tam bude viacero úrovní. Má tutoriálový level, kde sa hráč oboznámi, že ako sa hra ovláda, ako sa má hrať. A v podstate je to o doručovaní balíčkov z lietadla. A balíčky sú ovplyvňované fyzikou. Tak to vyzerá ten pohyb lietadla, ktorý sa hore nachádza. Nedajú sa tam robiť lúpy do koliečka. Dá sa len hýbať určitým sklonom hore a dole. A potom doľava doprava. Ďalší mechanik v hre je kontrola výšky lietadla. Môžeme vidieť výškomer, ktorý nám ukazuje hladinu, v akej sa nachádzame nad zemou. Pričom červená farba je farbička, ktorej sa chceme vyhnúť a úplne tmavo modrá je skoro vesmír, tomu sa tiež chceme vyhnúť. Ako som spomínal, tak tej červenej farbičke sa chceme vyhnúť, pretože tam pôsobia silné prízemné vetry, ktoré nám potom komplikujú ovládanie lietadla. A spôsobujú nám mierne turbulencie, kde musíme kontrolovať to lietadlo, aby sme nenarazili do zeme a nevybuchli. Potom, keby sme sa rozhodli, že chceme byť astronautom a cestovať do vesmíru, tak sa nám to nepodarí, pretože lietadlo stráti výkon a začne padať. A vtedy musíme znova naštartovať motor, aby sme mohli pokračovať lietaním. Cieľom hry je vyhadzovanie balíčkov, ktoré sú spravené v takéto oblasti. Každá má pridelenú farbu
aby sa to dalo ľahšie rozoznať. A balíčky sa vyhádzú z lietadla a otvárajú si také padačiky a potom pristanú na zem. Ako spomínal, tak tie balíčky sú na nich pôsobí fyzika. Keď balíček vypustíme príliš nízko, tak sa rozbije. A keď ho vypustíme v dostatočnej výške, tak sa mu stihne otvoriť padák a aj stihne pristať na zem bezpečne, bez rozbitia. Keď však vypustíme balíček príliš vysoko, tak nestihne spomaliť, padák sa odistí a balíček sa rozbije. Takisto, keď balíček vypustíme príliš nízko pri zemi, nestihne zabrzdiť a bezpečne pristať. Potom v hre sa nachádzajú aj hud indikátory, ktoré ukazujú hráčovi, kam sa má dostať, aby len nebehal po mape slepo a hľadal miesta, že kam má ísť, tak sa tam nachádzajú takéto ikonky, ktoré môže sledovať a potom vie, kam sa má dostať. Kde doručiť aký balíček podľa farby a dopredu si nachystať výšku lietadla. Na záver je tu taká krátka ukážka veľmi jednoduchého levelu, ktorý bol upravený, aby obsahoval len jednu oblasť na doručenie. Teraz, keď sme doručili balíček, tak chvíľku musíme počkať. Čas, ktorý nám plynie v pravom hornom rohu, sa zastavil, pretože sme už vypustili všetky balíčky, ale ešte potrebujeme pristať na letisko, ktoré si môžeme vybrať z ponúkaných, ktoré sa na mapke nachádzajú. A až potom, keď pristaneme, tak splníme level a ukáže sa nám štatistika, že koľko balíčkov sme doručili a bezpečne a koľko sa rozbilo. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Super, ďakujeme. A posledný, Dark Rose. Tam si. Čiže ahojte, ja sa volám Peťo a v rámci predmetu na fitke som pracoval na hre s názvom Dark Rose. Takže predtým ako začne by som chcel povedať, že všetky modely, ktoré sú v hre a ktoré vidíte v tejto prezentácii, tak som nevytvoril ja, ale boli vytvorené umelcami, ktorých zverejnili vlastne na internete a podobne. A všetky animácie som robil ja, to nie je, že by som sa chcel chváliť, ale chcel by som len povedať, že kto je vynikom, že kto zneobačil tieto modely, lebo nie som umelec. Takže nejaké základné informácie o hre, takže je to 3D First Person hra pre PC platformu. Je to hlavne survival horror s elementami Tower Defense. Hra je veľmi inšpirovaná hrou Darkwood a taktiež viac menej aj hrou Resident Evil Village. Takže to je nejaký základný gameplay loop. Hra je rozdelená na levely a každý level má dve fázy. Jedna je cez deň. Cez deň má ten hráč za úlohu nájsť nejaké materiály, potom použiť tieto materiály na kraftenie nejakých trepiek a barikád a potom tieto trepky a barikády umiestniť nejako v tom prostredí tak, aby mu pomohli prežiť tú noc. No a potom druhá fáza je v noci a tam má ten hráč iba jednu úlohu a to je prežiť. Chcem si prvá nejaký gameplay video. Dark Rose places the player in a position of uncertainty within a cluster of desolate and somber villages. The player's first objective is to explore their surroundings. Dark Rose integrates a straightforward looting system aimed at obtaining vital resources crucial for a player's survival. These resources can be acquired by interacting with various objects in the game environment, such as cabinets or boats. Collected resources can then be used to craft barricades and traps. Building system is designed as a door-based mechanism. Therefore, during the night, its
it's crucial for the player to move within the interior to fully eliminate the barricades and traps. Náhodou? Lebo nie je tam vôbec nič vidno. Lebo je to vlastne v noci, takže... Hej, stop. No, keďže sme tu noví, tak ja ešte neviem, kde sa to dá. Tak svetlá. No, jasne. To si on povedal. Prepačte, ja tam nie je to inéčka, to na tom slupe? Tak to si zviedal, všetko opisovať. Ja sa. To je príležitosť, že toto video vás iba naláka, aby ste si to prišli. Á, no, vy ste tak to reálne máte. Môžem teda prehrať, ale možno sa nebude toho vidno teda. Once the night starts, the player is challenged by a group of mutants. Each trap inflicts a distinct effect and causes damage. Another stun. Third slows down the target. Player successfully passes the level once the sun comes out. No a to je všetko. Takže bolo aj vidno na šťastie. Aspoň niečo.